Čo si sedel v tom aute, pamätáš? Teraz pozeraj tú schodovku, čo ide. Vidíš, v tom si sedel aute, nie? No. No. Áno. No, teraz zase ide Ujo Šaláta. Zase? Starší, teraz starší. Predtým išiel mladší, teraz je starší. Lebo ide otec aj syn. Tá obi dvaja idú. No. Počkaj, nech príde babka.
Ale tam ste mali ísť tak s tou Karolínou, nie že len na rally. Na teraz naplánovať.